Vážený pán predsedajúci, vážené kolegyne, kolegovia, ja som vôbec nemal v pláne vystúpiť k tomuto vrátenému návrhu zákona, ale keď som vlastne videl prebiehajúcu rozprávu, počúval som tie jednotlivé výroky a sledoval som, s akou doslova úbohosťou sa poslanci slovenskej tzv. Národnej strany snažia obhájiť tento nezmyselný zákon, tak som si povedal, že jednoducho vystúpiť musím. Ono je veľmi zaujímavé pozerať na to, ako tu máme takmer všetkých poslancov SNS asi povinne, lebo Danko prikázal, a všetky ostatné koaličné strany, Smer aj Most, to jednoducho úplne ignorujú. Sledujú to, ako sa Slovenská národná strana strápňuje, ponižuje a ako tu predvádza doslova tragikomédiu. Sledujú to, zabávajú sa a určite sa aj tešia z toho, že Andrej Danko, ale aj celý ich poslanecký klub im takto krásne naletel na tú hru a už dlho sa vďaka či už Dankovým nezmyselným prešľapom alebo týmto nezmyslom, ktorý tu robíte aj teraz v tejto chvíli, odpútava pozornosť od smeráckých káuz, od bugárových kšeftov a rieši sa len rigorózka Danka, výroky Danka, antisemitizmus Danka, politické strany Danka. Skrátka, stále sa riešia Dankove nezmyselné prešľapy. Celé Slovensko sa zabáva, baví a poslanci SNS ako takí chudáci musia obhajovať tieto veci. A keď som hovoril aj fakticky v tej prvej rozprave, keď ešte sa tento zákon preberal v Národnej rade v rámci bežných čítaní, tak som hovoril o tom, že prečo jednoducho nemôže byť prijatý, že sú to absurdity. Áno, je jasne, zrozumiteľne protiústavný. Nemôže si predsa nejaký Andrej Danko povedať, že nebude v názve strany meno akéhokoľvek člena štatutárneho orgánu a podobne, len preto, že jemu to vadí. Vadí mu to, že SNS-ka padá, vadí mu to, že stráca voličov, ale nezamýšľa sa nad tým, prečo tých voličov stráca. Buď to, že sa úplne odklonil od národnej kresťanskej politiky, že pravidelne zrádza národ, že sa vysmieva slušným pracujúcim ľuďom do očí a tým, že ešte stále sedí na tej stoličke tam za mnou, ukazuje ľuďom, že byť podvodník, tunelár, mafián, kšeftár a hlavne, ale to si už nechám pre seba, že byť jednoducho absolútne morálne bahno stelesnené do nejakého človeka vás normálne doslova posúva až na funkciu predsedu Národnej rady Slovenskej republiky. A teraz si môžete krútiť hlavami, môžete sa usmievať, môžem cítiť tú nenávisť vás, ale toto si myslí väčšina Slovákov. Veď je nepredstaviteľné, že tento človek tam stále sedí a vy tu dnes obhajujete takýto návrh zákona. Chcem sa ale dotknúť ešte jednej dôležitej veci, a to je to, že tí opoziční kolegovia z tej fiktívnej opozície hovorili o tom, prečo tento návrh zákona nemôže byť prijatý. S väčšinou argumentov sa jednoducho dá súhlasiť. Áno, ten zákon je plný absurdy, ten zákon je nedomyslený, ten zákon je doslova šitý horúcou ihlou, neprešiel medzirezortným pripomienkovým konaním, ktoré by pri takejto závažnej veci jednoducho bolo potrebné a nutné, lebo si to Danko povedal, lebo to chce pretlačiť, alebo ako hovorím, v Smere a v Moste sú asi inteligentnejší ľudia a vedeli, čo to na tú SNS-ku priženie, nerobilo im to nejaké problémy a oni to teraz tu musia obhajovať. Títo ale opoziční, tzv. Opoziční kolegovia si neuvedomujú závažnosť jednej dôležitej veci, ktorá v tom návrhu zákona je. A to je to, že ak bude nejaká politická strana rozpustená, tak sa ľuďom, ktorí za túto stranu boli zvolení, zakazuje zakladať strany alebo byť členmi výkonného orgánu politickej strany. To je predsa niečo nepredstaviteľné v demokratickej spoločnosti a predovšetkým dnes, keď sa oficiálne mafiánske zoskupenia dostali k moci v našom štáte a ktorí sa rozhodnú teoreticky odstrániť nejakú nepohodlnú politickú stranu, ktorá im jasne chce prekaziť všetky tie ich šefty, ktorá ich chce jasne potrestať za všetky tie svinstva, doslova svinstva, ktoré na národe napáchali a ktoré im nechce dovoliť sa ďalej veselo vysmievať slovenskému národu do očí, ako to v súčasnosti robí Andrej Danko, tak sa rozhodnú túto stranu zlikvidovať prostredníctvom svojich figúrok na jednotlivých sudcovských pozíciách. No a týmto ľuďom, jej voleným funkcionárom, následne bude neumožnené zakladať alebo pôsobiť vo výkonných orgánoch týchto strán. Isté, že možno Oľano si povie, že je to v poriadku, možno Saska si povie, že je to v poriadku, ale uvažujte trošku viac za horizont, uvažujte trošku do budúcnosti. Ak to myslíte so svojou opozičnou politikou aspoň trošku vážne, tak v budúcnosti sa aj vy môžete stať pre ľudí, ako je Andrej Danko, nepohodlnými, môžete sa pre nich stať prekážkou, aj vás možno budú rozpúšťať. A potom už budete kričať o nejakých nedemokratických nariadeniach, opatrenia, ktoré nemajú nič spoločné s ústavou a o zásahoch do volebného práva, ktoré má byť vlastné každému jednotlivcovi bez nejakého rozdielu. Dnes to ale schvaľujete, preto vás na toto chcem upozorniť do budúcnosti. A čo sa týka nejakých teoretických reakcií,
pánov poslancov z SNS a pani poslankyň, tak najviac, čo som sa dneska musel smiať, keď ste povedali, že prijatie tohto návrhu zákona je nutnosťou, je potrebou vzhľadom na chýbajúcu politickú kultúru. Strana, ktorá má predsedu kapitána doktora Andreja Danka, ide hovoriť o tom, že chce zavádzať politickú kultúru? Vy normálne chcete, aby sme tu všetci padali zo stoličiek od smiechu? Ak chcete zavádzať politickú kultúru, tam je prvý bod, tam je prvá vec, ktorú musíte vyriešiť. Andrej Danko je prvá prekážka akejkoľvek politickej kultúry na Slovensku. Človek, ktorému sa prišlo na to, že podvádzal ešte počas štúdia na vysokej škole, teda kto vie, či vôbec tú jeho rigoróznu prácu robil sám, človek, ktorý sa otituloval ako kapitán, človek, ktorý nevie dať dokopy 10 súvislých vied bez toho, aby sa celý národ nesmial, tak toto je človek, ktorý má zavádzať na Slovensku politickú kultúru. Ďakujem pekne.